Robíš? Čo robíš? Čítam si. Čítaš? To je život. Toto by som bral. Noviny, čo? Čajík. No, áno. Akože celý bát, to by som asi nedal, ale toto ostatné, to je čistá dovolenka. Vieš čo, nechal by som ťa počúvať tú stovku spovedí pred Veľkou nocou, to by si pozeral, čo je dovolenka. Prosím ťa, tie vaše spovede, to my policajti sa ideme zblázniť, aby sme z ľudí niečo dostali a vám všetko vyklopia dobrovoľne. Pozerám, že si nejak dobre naladený. Áno. Odchádzam naspäť do Bratislavy. To vážne? Konečne! Ale no tak. Tu chceš povedať, že si tu nezažil ani jednu dobrú vec? Ale zažil. Zažil. Ale musím sa ti priznať, že keby som tu zostal o pár mesiacov dlhšie, tak je zo mňa druhý Julo. To preháňaš. Nie, vážne. Veď tam v Bratislave, tam som naháňal skutočných zločincov a tuto kvôli pár kilám papriky prevrátim celú dedinu hore nohami. No, pamätáš si, čo som ti povedal, keď si prišiel? Krivé je špecifická dedina. Hej. Aj tak mám pocit, že sa tu nič nepašuje. Naozaj, ľudia sa tu len tak premávajú, aby vytočili policajtov. No a Petra? Čo Petra? No vieš, mne sa zdá, že si skôr vytočený kvôli Petre a nie kvôli práci. Akože Petra je pekná babenka. To áno, ale vieš čo, je to tak trochu mimo mňa, nie je môj typ. No, keby bola trochu ochotnejšia, tak chápeš, že by sme si občas... Chápeš? Že by bola troška sranda, ale tak. Ale toto nebolo veľmi galantné. Dobre, mohol by si odslúžiť omšu za spasenie mojej duše? Obávam sa, že jedna omša stačiť nebude. A chápem. Dobre. Odkedy tu stojíš? Dosť dlho.